ak sa nezaplatí byt, tak skončíme s deťmi pred svietkami na ulici. Vo veľkolepej akcii pomoci hviezda OKTAGONu Attila Vek. A ty, Marko, čo chceš byť? Boxerista, ako ty. Keď už budete boxovať, budete zápasiť, potom budete chrániť maminu. Putovanie za našimi detskými hrdinami, ktorí budú tieto Vianoce prvýkrát bez mamičiek. No vieš, čo by každý chlap mal dostať pod stromček? Ponožky. A poklona božskému Karlovi, ktorý k Vianociam neodmysliteľne patril. Už zor zní zvon a spýtva sa. Výnimočné Vianočné v 7. nebi. V nedeľu o 20.35 na Jojke.